namiesto klubov. Najčastejším terčom útokov v prostredí manosféry bývajú ženy, ktoré vystupujú verejne. Je to náročné, že zažila som akože online útoky od trollov, alebo aj od mladých chlapcov, ktorí sa snažili útočiť pojedno na môj výzor, alebo na to, ako sa správam. Lejkta, ja som videla množstvo komentárov pod mojimi videami s tebou a vôbec to nie je o tom, že ťa nenávidia chlapci, teba nenávidia všetci, bez ohľadu na pohlavie. Podľa mňa je pochopiteľné, že keď ideš verejne vystupovať a nie si dokonalá a poukazuješ na nedokonalosti iných, čo robíš, síce nie na vizuálne, ale na akékoľvek, tak potom tí ľudia, na ktorých útočíš, alebo nejakí ich prívrženci, budú útočiť na teba s tvojimi defektami. Mne sa to deje tiež, Livii sa to deje tiež. Ja som na seba zažil asi 1500 všelijakých útokov, komentárov, že som škaredý, neviem, jaký sprostý, povolanie sín, proste. A čo by ťa prinútilo povedať o tom útoku, že je to rodovo podmienený útok na teba? Ja si neviem ani predstaviť, že by som bol takto uzavretý, plytký dement, že by som si to takýmto spôsobom vnútorne vysvetľoval. Ona keby normálne, že zabila človeka a niekto jej povie, že to nebolo akože pekné, že zabila človeka, tak ona aj takto priradí tomu, že ten človek je sexista a útočí na ňu preto, lebo je žena.